Hlavnou úlohou ochrany lesa je včas rozpoznať príznaky škodlivých činiteľov, vykonávať preventívne zásahy a v prípade potreby uskutočňovať ochranné opatrenia proti konkrétnym škodcom a poškodzovaniu. Nachádzame sa v našich krupinských lesoch a za nami vidíme nové oplotky. K čomu slúžia? Tak oplotky, to je forma aktívnej ochrany mladých lesných kultúr pred škodami zverov. Toto je jediné účinné opatrenie voči škodami zverov, ak nerátame to, že by tie stavy zvery mali byť podstatne nižšie. To, čo vidíme za nami, je oplotok, ktorý bol postavený zhruba pred 2 mesiacmi. Vidno ešte na tých hladkách, že to je čerstvé. A chráni to vlastne ten mladý lesný porast. To, čo vidíme za tým oplotkom, to sú len nejaké také, dalo by sa povedať, 12-ročné mladé stromčeky, ktoré už mali mať výšku 5 metrov. A práve tými škodami zverov sú stále také zakrpatené, je ich málo. A majú taký bonsajovitý vzrast, pretože každý rok ten výhonok tá zver zožere, odhrízne a potom ten stromček nemôže rásť. On ide, má síce hrubý peň, nazvem to tak, ale tá výška je, vidíte sami, že to má tak meter výška. Hoci by to v skutočnosti, keby to nebolo atakované zverom, mal by to už výšku 5 metrov. Takže ten oplotok vlastne zabraní tomu ataku, alebo tomu odhryzu toho výhonku, v tomto prípade bukov, dubov, aby mohli nerušene rásť, aby sa vlastne vypestoval les, ktorý bude slúžiť ďalším generáciám. Áno, za nami vidíme oplotok, ktorý je pomerne malý. Na akej ploche sú oplotky, alebo koľko ochrany poskytujú nášmu lesu? Samozrejme, táto ochrana má byť tam, kde sú nejaké holiny po nejakých vývratoch, ktoré v tomto prípade tu bola kalamita v roku 2010, teda tu už má byť zapojený porast. Teda tie oplotky nemusíme dávať všade, ale vlastne tam, kde sa má by mladé stromčeky odrastli do istej výšky, kde už ich tá zver nemôže tie výhonky odhrízať. Takže v rámci tohto projektu, kde sme získali financie na budovanie takýchto oplotkov, je to pomoc od štátnej ochrany prírody v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia, tak získali sme 460 000 eur na takúto ochranu lesa, aby sme zachránili tie vhodné biotopy. Nachádzame sa v CHKO Štiavnické vrchy, takže bolo to viazané aj na nejaké to chránené územie. A tá plocha, ktorú vlastne chceme uchrániť, aby odrástla, je 209 hektárov. Dá sa povedať 209 hektárov takýchto holín, alebo nezabezpečených porastov. Tu za nami máme tiež nechránené stromčeky, ktoré vidíme, že sú už pohrizené. Vieme na nich ukázať konkrétne, že čo by bolo keby? No tak tu je, dá sa, tieto napríklad mladé stromčeky sú zhruba rovnako staré a tento, ktorému sa podarilo vyrásť do výšky, tak už vidíte, koľko má 5-6 metrov. No a tento má meter, tak mi je meter, ak má popas a tá zver, ukážem to. Každý rok vlastne zrizie ten terminálny výhonok, alebo ten, ktorý zabezpečuje rast toho samotného stromčeka. Potom tá energia nejde do výšky, ale ide ako do hrúbky. Vlastne ako taký typický bonsai. A pritom tu môžeme držať nejaký 12-ročný stromček, ktorý mal mať výšku ako tu vedľa takých 5-6 metrov. Takéto oplotky je to len akási ochrana dôsledkov. Ale dôvody sú preč. Nebolo by ľahšie sa venovať zveri a nejako ju redukovať? Akože určite, bolo by to efektívnejšie, tým sme odstránili tú príčinu tohto. Všetko, aj ekológia je náuka o vzťahoch a všetko by malo byť v takej miere. Hej, keď je niečo premnožené v tej prírode, v tomto prípade zver, tak potom trpí ten biotop, v tomto prípade stromový biotop. Takže určite aktivne by bolo treba znižiť tie stavy zvery, aby ten mladý les nebol tak atakovaný. Takže toto bolo najúčinnejšie. Na spodá tie stavy zvery sú za posledné 10 ročia asi najvyššie, ktoré tu sú. Takže toto bolo najlepšie znižovať tie stavy zvery. Naši poľovníci aj si plnia ten plán chovu a lovu, on je tu problém, že okolité revíry, ktoré si to neplnia, tak tá zver migruje na toto naše územie. Vieme približne odhadnúť, za akú dobu nám tieto oplotky dajú konkrétny výsledok? Pravda, tam stačí 2-3 roky. 2-3 roky tie prírastky tam budú, lebo tie stromčeky majú dobrý koreňový systém tým, že oni nerastú do výšky, ale do šírky a aj do tej pôdy majú dobrý koreňový systém, takže oni, keď nie sú atakované, tak za 2 roky oni sú už vo výške 3 metrov.
Takže tam už to stačí, potom tu už nie je to atakované.